A ani mohol herec? By to byť trebárs fotograf? Do toho zoznamu nebude patriť ani fotografia. Dobre. A koho by si poznala tak fotografa podľa mena? No veď nikoho. Ja, Janka Sobický, trebár. Janka Sobický, Milan Chláčko. Jan Saudek. Peťo Sladkovič. Miro Hodko. Šáňo Brzáni. Šáňo Brzáni. Kevin Bakuľa. Áno. A jeho žena, Martin Bakuľa. Tak. A ich deti. Bakuľkovci. Mohlo by ísť napríklad o povolanie, ktoré sa volá zabávač? Áno, toto v zozname je a dokonca na prvom mieste. Iba sa zamyslím, Raste mohol piško. By to byť nejaký zabávač, ktorý napríklad účinkuje v mojej obľúbenej relácii 7? Áno, je tam. Tomáš Hudák. Fantastické. Yes. Takže by to mohol byť napríklad aj... A je Raste Piško. Niekto, kto je teda veľmi populárny, lebo robí aj stand-upy, ľudia ho tak vnímajú cez to. Ano, daj pauzu Vladovi na preloženie. A môže... Čiže z Čane. Je z Trsteného. A je to aj pomerne čerstvý otecko, takzvaný jeden z nás? Áno. No, tak by to mohol byť môj milovaný Tomáško Hudák. Až čaň, áno, je to on. Čaute. Čau. Od Michala, že či sa poznáte, budete Hudák a Hudák. Ale nás tu je. Ale vás tu je na konci. Jeden vtipnejší, jak druhý. Pozriem sa pred seba Hudák, no, vedľa seba Hudák. To už všade sú Hudáci. A množíme sa, ako zaznel. Áno. Čo, keď tu bol? Tomáško je čerstvým otcom tu, Miška. To môj otec. Keď tu bol Šoko, Tomáš tak hovoril príhodu o tom, ako ste boli vypísaní na plagáte. Áno, to bolo v Boniciach, tuším, že? No a zrazu si sa objavil ty, že neprišiel Michal a ľudia boli sklamaní. Deje sa to stále, aj po tých rokoch, keď už si oveľa, oveľa známejší a niekde inde. Nie, už sa to nedeje, ale bol to môj najlepší záskok, musím povedať. Dokonca som tuším dve podpísa karty v tvojom mene podpísal. Aj honorár bol taký? Ale čo to? Chcel som to zahrať aj na tú strunu, ale to neprešlo. Nevidel. Ale čo sa mi deje stále, že keď sa so mnou chcú ľudia odfotiť, tak som tvoj najväčší fanúšik, strašne ťa uznal, všetko som videl, podáme. Hovorím, dobre, tak a kde? Michal, poď sa im, tu si. Takže, ja už tiež rád podstrčili. Neuvažoval si nad zmenou mena Miša Hudáka? Ale môj syn sa bude volať inak, tom si vravil, že tomu neurobím. Bude Michal? Nie, akože tak to bude mať iné priezvisko, to sme sa dohodli. Vážne. Tak v tomto prípade. Čo je na prvom mieste? Stand-up, pravdepodobne. Asi áno. A nie dramaturg? A ten je dokonca až tak silný v tvojom živote, že vznikol film. Áno, vznikol film. Som si tam mohol zahrať takú vedľajšiu úlohu, ale je to film, ktorý je o stand-upe a veľmi nás to potešilo, lebo robí to človek, ktorý žije 20 rokov v Spojených štátoch, kde tento žáner je veľmi známy, ale je to Slovák, ktorý chcel o tomto žánri nakrútiť príbeh u nás na Slovensku. Čiže mňa veľmi potešilo, že chcel byť tak autentický, že dokonca šiel so silnými rečami, ako so stand-upistami na jedno turné, aby trošku to odchytal a zažil, že čo sa vlastne deje pri našej práci. A myslím, že tí ľudia, ktorí to budú vidieť, tak budú môcť vidieť dosť reálne to, čo my zažívame. A ja som niekde zachytil, že to malo taký silný enviro podtext, také že ekozameranie. To veď už len to, že recyklujú to priezvisko do kolečka. Áno, to je. To už je také eko. Auto bolo vegánske, ktorým ste sa presúvali. Na konci sme ho zjedli. Dobre. Oni práve preto ani nechodili pravdepodobne. Práve, že nie. Ja som bol tiež celkom z toho prekvapený. Ja som najprv myslel, že to je to, že je nízky budžet, ale ono nie. Ono naozaj sa dneska už takto robia filmy, že snaží sa ten odpad odseparovať. Také veci, ako že piť či už vodu alebo kávu. Každý na to mal vlastný pohár, ktorý mal na celé vlastne nakrúcanie také nové, ale vlastne sa tým ušetrilo na plaste, na rôznych veciach. Cestovali ste iba vlakom? Áno, cestovali sme vlakmi, alebo dalo sa cestovať bicyklami v rámci mesta, svietilo sa tými už šetrnejšími proste žiarovkami. Čiže naozaj to bolo akože veľmi zaujímavé, že takýto prístup, ten green film, tak som dneska vraví, je v zahraničí strašne rozšírený a u nás vlastne sa stále objavuje a ja som rád, že musím povedať, že aj mňa to veľmi prekvapilo, že tiež asi pred mesiacom som dostal dispozície k jednej výrobe a normálne tam bolo napísané, že poprosíme tých, ktorí bývajú v tej istej mestskej časti, aby sa jedným autom vlastne doviezli na plac. Že zamyslite sa nad tým, že kto by koho mohol odviezť autom. A tam sa aj vyčistia tie vzťahy, lebo zrazu zistíš, koho chceš do auta, koho nie, vieš. A preto všetci herci chodia sami vlastne na bicykli. Nikto není taký eko, aby vieš kolegu.
pred barákom na bicykel, urobíš si selfie, vrátiš sa do garáže, sadíš do auta. Tomášovi sa párka takmer vypomstilo, keď ma viezol domov, že žena podozrievala, že koho vozí v aute. Čo to máš za vôňu? Čo to je? No. Mišo je tak navoňaný, že používa ženské parfémy. Ešte 5 dní mi tým voňalo auto a normálne moja žena, keď nasadala, hovorí, ty mi nehovor, že toto. Počúvaj. Ale toto máš, že podľa mňa ešte viac vytočilo, že vyzeralo, že to ani nemusí byť žena. Počúvaj, horšie bolo, keď Mišová partnerka našla tvoje vlasy. Ale zas, musím sa priznať, Miško, že normálne som v rámci eko som nechával viac do zatvorené okno, že nech mi to vydrží čo najdlhšie, že tak dobre mi auto nevoňalo. Zapováľal. Ja myslím, že ty by si mal založiť svoju vlastnú značku tých osviežovačov. Nie, no, to dvaja chlapci sa v tom sprchujú. Tak. Jojka participuje na tomto filme. Vieme to. Kedy to pôjde zhruba do kín? Bude to teraz v najbližších dňoch. Takže teší sa na to? Ja sa na to teším a myslím, že by sa mali aj diváci, lebo môžu vidieť naozaj aj veľmi známe mená. Okrem nás, stand-upy, ktorí tam hráme také menšie roly, tam hrajú naozaj akože slovenskí herci, na rozdiel od nás. Hrá tam Ondro Kovač so svojou manželkou, Zuzkou Norisovou. Hrá tam Adi Hajdu, môj milovaný. Zahral tam fantasticky Cidy Tobias, ktorú som už dlhšie nevidel akože vo filme. Tomáško, a oni hrajú aj reálnych stand-up komikov, alebo oni sú tam byli? Áno, aj. Ty si jej napísal, ona si povedala na podiu. Tak je to tak, akože je pravda, že jeden z nás, Maťo Adam, aj spolupracoval na scenári, aby to teda... Aj on je tam? Áno, aj si zahral teda, už keď si to napíšem. Tak... A kedy to uvidíme, kedy to pôjde? Už vystribujúci do kina, alebo aj do televízie? V najbližšom týždni, takže júni ako istý. Tak sa na to budeme tešiť. Ďakujeme veľmi pekne. Ja ďakujem. A Tomáš Hudák, stand-up komik, okrem toho moderátor, scenárista, autor mnohých textov, autor mnohých scenárov, toto je on. Ďakujeme veľmi pekne. A tam ďalší Hudák, Čekovský, Zuzka, Marcel, aj s nimi ste trávili dnešný večer. Budeme sa tešiť na budúce. Všetko dobré. Celý čas rozmýšľame s Marianom nad tým, že už teraz chápeme, prečo to nemá jeho mama. Ako... Marian občas príde si ešte cucnúť domov. Ani. Mami! Mama! Mami! No dobrá, lebo trošku. Si pamätám ten deň, keď nám povedala učiteľka, že už nemusíte hovoriť súdružka, už môžete hovoriť pani. Zo dňa na deň. Čas práci, pani učiteľka. To bolo napríklad čas práci, súžka, a zrazu čas dobrý práci, deň, súžka. No môj kamoš. Policajt, ja kedy ste ešte boli, vieš, pečiatky. Univerzita Karlova, študujeme? Nie. Študujem, vy ste policajt.